Nasaďte strelca! Netušíte, kto proti vám stojí. Matt Damon. Musím s vami hovoriť. Sa znova púšťa do akcie. Čak mu nejde o nás. Aby zistil pravdu úplne od začiatku. Čokoľvek robí, chce nás tým zničiť. To nemôžeme dopustiť. Dnes sa to skončí. Jason Bourne. V nedeľu o 20:35 na Jojke.